Liverpool exclusiva το Παναγείο. Κόλκε. Πιάτε, честно. Κακό. Τρεις εδώ πότσι, να μην ρίξω κάτι. Αν και πάμε στα od druhej strany, aby také nemáš si carry, či ten carry on flag, či čo to je. Už som preč. Jo, jo, pohode. Další arkus bude zas. Tam tránku na další, hej? Bez toho. Takže to je. Jaký mi tam táto? Linka. Tak som nedal tránku, ako to má Linka. Tak sa to robí. Kryte sa. Nečaržujte mi na začiatku, aj dojdu na stred. Teraz to nechcem, ja si tam pojď. Teraz som sa... Á, pič. Počkáme na hero do posledné? Jo, počkáme. Málo ľudí na posledné. No, skôr sa nevádia. Odpal to tomu. Ču. Renčetka nechal tak. Ani. Teraz sa to nechal spredlo, chalani ste boli so Svarmom. Tam za niekto ne. Mne sa napríklad teraz stalo to, čo to je zimu, že som nemal smart, on dostal som ho keď výkal. No niekto... Focus, focus. Niekto ma vedlo teba za smart. A jedlo ťa to. Na hliníka. Plne na hliníka. No toto bude zle, bo... Usuniem bota teraz. Na jednu líniu nestojí za mnou. Posvarme. Tady. Je poď s tou linkou. To musí odpať ten arku. Aby. Tam bude za mnou. Jsem na milička. Bet, bet. Jo. Běžím, jo. Kryte se. Na další arkus třeba tam.
Nemám, máme nejakú... Kto dá? Kto dá? Vám tranku dám. Ja mám fázu, kde bude už tam. Dám tranku. Poď do zelenej stračky. Pekne. Teraz závečku. Zoberte si. Nice. Pekne hoši, paráda. Hero, a ideme do toho. Dajte si aj fotky teraz. Pomangelari zločal. Mohol by to nás odpaliť, nie? Teraz Argus? Fajn. Dobre, to máme. Trlinka. Berem mopky. Aj veľký ad príde hoši. Ja dobrý ešte, dobrý, dobrý. Rýchlo treba zabiť. Dobre. Odpál tým, ne? Hej, budem mať tam pohode. Bež? Bože. Á, mimo. Kovajte sa. Tátulky. Vychláda veľkého. Opaľňa bosa. Elfáci sú im nejaké. Teraz tady nejaké defesové. Bude treba tam za 4. Dal som tam. Nedávajte ďalšie. Teď si prečo. Teda dalo. Toma. Mutuje odpaliť Toma. Jo, ja bežím. Sú si zabiť to. Dobra. Preko útož. Aj odpáli. Odíte mopky, mopky, mopky. Mopky, mopky, mopky. Bosma, bosma, bosma. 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 Teraz tu máme. Schovajte sa. Postov. 5 sekúnd čas. Fuck. Komadre, skôr. Tunel, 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 tunel. Treba. Nice. Fú, tak sa. To bol fejpôl. No, čo z toho znamená, že musíme chodiť hlavný a posol?